Ako pri ďalšom dueli junior aj s mojim kamošom ťa zdravíme dneska. Je tu víkend a spolu s ním aj ďalšia časť našej relácie Duel junior. Som zvedavá, kto to vyhrá tentokrát, ale my tu v štúdiu sa vždy veľmi tešíme, ak sa aj vy doma vo svojich obývačkách hráte spolu s nami. Tak poďme na to, štartujeme. Konečne viete už, ako tam prichádzajú každý duel tie knihy. Eliška, Samo, vitajte u nás. Pred nami je prvé kolo, čo znamená, že každý z vás dostane 10 otázok. Ak na všetkých 10 otázok odpoviete správne v časovom limite, tak pozrite sa, čo vás čaká. Takáto knižka, ktorú si rovno aj môžete odniesť domov, alebo teda až po druhom a treťom kole. V prípade, že náhodou neodpoviete správne, nič sa nedeje, máte body. Poďme sa pozrieť na prvých 10 otázok. Eliška, tu sú tie tvoje. No poď, Eliško. Najhlbším miestom na Zemi je Mariánska priekopa. Áno. Najlepšie, keď pozráš ten duel priebežne, tak vieš si to odpovede. Sviatočný deň 6. januára má názov Traja. Králi. Správne. Hovorí sa, že črepy prinášajú... Šťastie. Áno. Šťastie, šťastíčko. Ak je niekto obézny, má jeho BMI vysokú hodnotu alebo nízku? Nízku. Vysokú. Ako sa volá pestný zápas, pri ktorom sú nevyhnutné rukavice? Box. Box. Áno. Doplň písmeno klávesovej skratky na vystrihnutie textu. CTRL. X. Správne. O nenáročnom človeku hovoríme, že je S. Simple. Ďalej. Skromný. Jaj. Strýcov, ujcov alebo tetin syn je tvoj? Bratranec, sestrinca. Áno. V ktorej krajine sa platí zlotým? V Poľsku. Áno. Pod názvom Bombera poznáme aký odev? Gate. Neviem. Bunda je správna odpoveď. Nevadí, vôbec nič sa nedeje, pretože hneď niekoľko odpovedí bolo správnych, čo znamená, že máš 210 bodov. A poďme sa pozrieť na Sama. Dúfam, že si pripravený. Samo, tu je tvojich 10 otázok. No poď, Samo. Koľko ročných období sa strieda v miernom pásme? 4. Áno. No, veď preto. Súčasťou ktorého sveta dielu je Kanada? Severná Amerika. Správne. Tak ide zatiaľ. Koľko sviečok je na adventnom venci? 4. Áno. Doplň lepší vrabec v hrsti ako holub na? Streche. Áno. Ktorý pád je instrumentál? S kým s čím? Prvý. Siedmy. To tieto poradia neviem. Neobjasnené letecké a lodné nešťastia sú späté s Bermudským... Trojuholníkom. Áno. Kto chcel ako prvý uzákonenie slovenského jazyka? Bernolák alebo Štúr? Ľudevíc, Štúr. Anton Bernolák. Tak nič. Koľko percent je štvrťka chleba? Neviem. 25%. Opakom ďalekozrakosti je? Ďalej. Krátkozrakosť? Krátkozrakosť. Zdravia sa Španieli cez deň Buenos Dias? Áno. Správne. Áno, je správna odpoveď. Ale boli tam aj nejaké tie nesprávne. Suma sumárum, stav po tomto kole je 210 bodov, 180 bodov. Ale mňa veľmi zaujíma, aké záľuby má Eliška. Poďme si pozrieť tvoju videovizitku. Ahojte, volám sa Eliška, mám 13 rokov, mám rada cvičenie psov, pozeranie akčných filmov a som veľká fanúšička filmových sérií Marvel. Okrem toho si aj rada kreslím a čítam. Navštevujem aj dobrovoľný hasičský zbor. A rada sa učím cudzí jazyky, napríklad anglicky a rusky. A moja najobľúbenejšia farba je zelená. Aj moja, toto je môj aj pes Nelo, za chvíľu budem mať 2 roky. Venujeme sa základnej poslušnosti a takisto aj agility. Šikovný, sadni. Výborne. Lahni. No, výborne. Eliška, ja som tam videla zlatú medailu. Mm-hmm. A za čo to bolo? V akých disciplínach? No, to bolo CTF. Čo to znamená? Čo si robila? No, to je taká disciplína, kde každý nesie hadicu a potom sa to vlastne musí pospájať. A... Fíha. A ešte ma zaujalo, že takéto žiene a akčné filmy, ktorý je obľúbený? Nemám obľúbený. Všetky. No a poďme sa pozrieť, čo robí vo voľnom čase Samo. Dobrý deň, volám sa Samuel Mokráš, mám 13 rokov a pochádzam z Petržalky. A ja? Chodím do 8. triedy a mám mladšieho brata Adama, ktorý má 9 rokov. To je moja základná škola, Turianska 10. Navštevujem ho
už od prvej triedy. To je pobočka miestnej knižnice v Petržalke, ktorú s bratom často navštevujeme. Medzi moje záľuby patrí a jazda na elektrickej kolobežke. Zde som spadel. Do súťaže Duel Junior som sa prihlásil preto, lebo rád sledujem vedomostné súťaže a chcel by som si to vyskúšať na vlastnej koži. Medzi moje záľuby patrí hranie ľadového hokeja, ktorý hrám za klub HC Petržalka ako brankár. Medzi moje ďalšie záľuby patrí hranie počítačových hier, ale aj pozeranie športových prenosov. Medzi moje športové idoly patrí Patrik Rybár, od ktorého sa mi podarilo získať tento dres, ktorý mal oblečený na majstrovstvách sveta. Aj nosíš niekedy ten dres na tréningy a tak? Nie, presto to si nechávam. Mladší brat poslúcha? No. A máš aj vysnívaný klub, v ktorom by si chcel hrať? No, nemám, ale v NHL, keby som chcel hrať. Budeme ti držať palce a samozrejme obom vám aj v ďalších kolách. Poďme do toho druhého. Pome, sme ready s mojím kolegom. 10 tém, dvaja súťažiaci, to sú základné počty druhého kola, no ale dôležité je ešte povedať, že staviť môžete 20, 40, 60, 80 alebo 100 bodov. Poďme sa pozrieť na tie témy, ktoré sú prichystané. Na hodine matematiky, koľko, hry a hračky, jednoduché stroje, slávne skladby, krv, otázky je časť, na hodine slovenčiny, pojmy z fyziky, filmové postavy. Eliška, čo si vyberieme a za koľko? Filmové postavy za 40. Filmové postavy za 40. Z ktorého filmu sú dvaja nešikovní zlodeji Harry a Marv? Sám doma. Sám doma. Je to tak, Sám doma. Inak vraj dvojka a Sám doma a Bohatý nikdy nemali existovať, ale tá jednotka mala taký obrovský úspech. Koniec koncov stále to pozerávame aj na Vianoce. No to dočkaj, ale keď ti poviem, hlavne tým starším divákom, že ten malý Kido Sám doma, čo ho nechaj doma, má už dneska 41 rokov. Pane Bože, ten čas letí, nie? Váš obľúbený vianočný film, Eliška? Asi Sám doma. Samo? Ja aj mám žiadny. Tak Sám doma sa zhodneme, že je celkom kvalitný film. Samo 180 bodov, Eliška 250. Poďme vyberať ďalšiu tému. Čo to bude? Hry a hračky za 40. Hry a hračky za 40. Strategická hra pre dvoch hráčov, ktorá sa hrá s perom a štvorčekovým papierom, známa aj pod názvom Tic-Tac-Toe, sa u nás volá... Piškórky. Je to tak, môžeme si pozrieť aj fotografiu. A zároveň jedným dychom vyzývam Fifka na súboj v tejto hre. Ja, ako dáme si, blbé, že keď to vedia obaja hráči hrať, tak sa to takto skončí vždy remízou. Vždy. Takže to bude asi dlhý večer. Samo 220 bodov, Eliška 250 bodov. Poďme ďalej. Ktorá téma? Na hodine slovenčiny za 40. Na hodine slovenčiny za 40. Ako sa volá kratší žáner ľudovej slovesnosti, ku ktorému patrí výrok Katarína na ľade, Vianoce na blate? Pranostika. Je to tak. A čo znamená Katarína na ľade, Vianoce na blate? Že ak je cez Katarínu blato, tak Vianoce. Na Vianoce bude snežiť. Áno, Samo 220 bodov, Eliška 290. Samo, vyberaj teraz ty. Tak jednoduché stroje za 60. Výťah v paneláku funguje na základe princípu ktorého jednoduchého stroja? Naklonená rovina, kladka alebo páka? Kladka. Zavážiť dole, výťah ide hore. Easy. Je to tak, je to správna odpoveď. Skladá sa z kolesa, po ktorom sa pohybuje lano. Napríklad žeriav využíva tento princíp, alebo padací most. To keď máš taký priehľadný výťah, tak pekne vidíš tamto závažie, kde som sa vždy na tým rozplýval, že aha, závažie idole, už pôjde výťah hore. Samo 280, Eliška 290, je to tesné. Čo to bude, Eliška? Krv za 20. Krv za 20. Pomenovaní týchto krvných teliesok sa nachádza názov malého kúska dreva, ktoré vzniká rozpílením kmeňa. Ako sa volajú tieto krvné telieska? Ja už som stratil druhú miatku. Od štiepky alebo... Samo? Nebudem.
Krvné doštičky. Je správna odpoveď. Sú to najmenšie aj najľahšie bunky v tele a pomáhajú nám hojiť rany. Samo 280 bodov, Eliška 270. Ideme na ďalšiu tému. Matematiku daj, nie? Čo budeš? Samo. Tak slávne skladby za 20. Dáme si slávne songu. Skladby za 20. Anieli zleteli, najprv pastierom podali zvesť, ktorá svetom dnes dáva sa niesť. Kristus Spasiteľ je tu, Tešiteľ sveta je tu. Z ktorej kolody sú tieto verše? Neznáš? Pastuškovia. No, skoro. Eliška? Neviem. Taká klasická koleda. Tichá noc, svätá noc. Tichá noc bola správna odpoveď. Anieli, samo 260 bodov. Eliška, 270 bodov. Vyberajme ďalšiu tému. Pojmy z fyziky za 40. Ktorým slovom na písmeno A nazývame látky, ktoré nemajú pravidelné kryštalické usporiadanie častíc abnormálne. A preto sa topia aj v dlhšom intervale? Amorfné. Fyziku som už dávno mal. Je to tak, amorfné je správna odpoveď. Napríklad parafín bez tvary sa topí pri teplote 34-56 stupňov. Vyrábajú sa z neho sviečky, kozmetika. Samo 260 bodov. Eliška 310 bodov. Ja čo si dáme to teraz? Povedať, to. Tak v otázke je časť za 40. Čo sa zvýbate tej matematike? V otázke je časť za 40. Čas, ktorý uplynie medzi preniknutím choroboplodných zárodkov do tela a prvými príznakmi ochorenia sa hovorilo sa nazýva... pri koronavírusoch, to je tá... Nakazenie. To... Nie, dve to slova. Je to... Mám to už v hrdle? Už na jazyku? Eliška? Neviem. Inkubačná doba. Inkubačná doba je správna odpoveď. Ale samo 220, Eliška 310. Ešte sa nám to samozrejme môže premiešať. Čo vyberieme ďalej? Koľko za 20? Koľko za koľko? Koľko za 20? Aký je počet úderov srdca za minútu, ak je zdravý človek v pokoji? 100, 200 alebo 70? 70. No. 200 máš tak v dueli junior. 70 je správna odpoveď. Ak si chcete náhodou odmerať tlak, tak ideálne zhruba 5 minút predtým je byť v pokoji. Alebo existuje aj skrátená verzia merania. Si chytíte zápestie a počet úderov srdca rátajte 15 sekúnd. Výsledok vynásobte 4. Je to samozrejme také orientačné. Samo 220, Eliška 330 a ešte nám ostala jedna téma. Tak za 20. Matematik. Tak dajme za 20. Ktorý zo zlomkov vyjadruje desatinné číslo 0, celých 75 stotín. Po A 2 petiny, po B 3 štvrtiny, po C 3 polovice. Tento mal problém so štvrtinami v prvom kole. Uvidíme, či sa to učil. B 3 štvrtiny. Ale on to vie, to bol, hovorím, to bol len stres v tom prvom kole, to bol len stres. Správne, je to tak, toto bola správna odpoveď, čo znamená, že body sú na tvojom účte. No a poďme sa pozrieť, že ako to je po tomto kole. Samo 240 bodov, Eliška 330 bodov a uvidíme, či sa nám to premieša, alebo nie v tom kole ďalšom. Je to znova o jednej otázke. Eliška, Samo, vítam vás v treťom kole, ktoré je iné v tom, že tentokrát vyberáte vy tému pre svojho súpera a staviť môžete ešte aj 150, 200, 250, 300 a 350 bodov. Aby ste vedeli, že aké témy, tak tuto sú. Nepárnokopytníky, filmové rozprávky, vynálezcovia, pravidlá cestnej premávky, televízne spoločnosti a stanice, také rastliny, vianočné hity, prístroje, kto som a čo sem nepatrí. Eliška, čo vyberieme? Vynálezcovia. Samo, za koľko? 40. Otázka znie. Ako sa celým menom volá inžinier, vynálezca, vizionár a podnikateľ M, zakladateľ spoločnosti SpaceX? To je známy týpek. Elon Musk. O ňom sa veľa hovorí. Tak, tak, Elon Musk, najbohatší človek na svete, medzi jeho najznámejšie firmy patrí napríklad aj Tesla. Samo 280 bodov, Eliška 330 bodov. Vyberajme tentokrát pre Elišku.
Vianočné hity. No dajme si tichú noc, 40. Nie? Vianočné hity za 40 a skôr ako povieme otázku, pustíme si hudbu. A tuto to stopneme. Otázka znie. Doplňte text hudobnej ukážky vianočného hitu skupiny Lojzo a speváka Mira Žbírku z roku 1990. Vianoce. Áno, sú to Vianoce, veď koniec koncov. Výborne. Samo 280 bodov, Eliška 370. Ideme ďalej, ideme na ďalšiu tému. Ktorá to bude? Rastliny. Za koľko? 40. A opäť tu máme fotku, na ktorú sa pozrieme. Púpava to není. A otázka znie takto. Ktoré zviera sa ukrýva v ľudovom názve Margaréty Bielej? Kozľa, králik, pes, vlk. Králik. Áno, králik, obyčajný, správna odpoveď. Tak sa ľudovo povie Margaréta Biela. Kedysi inak zvykli dievčatá tak trhať tie odkvetné lístky, že ľúbi ma, neľúbi ma. To, čo ostalo, to bola pravda. Samo 320, Eliška 370. Ideme na ďalšiu tému. Ktorú vyberieme? Čo sa mne patrí? Eliška, za koľko? Za 40. A otázka znie. Do sociálnych sietí nepatrí Facebook, Firefox, Tumblr alebo Twitter? Firefox. Je to tak, Firefox je to webový prehliadač. Samo 320, Eliška 410. Posuňme sa ďalej, čo vyberieme tentokrát? Televízne spoločnosti a stanice. Za koľko to bude? 80. Televízne spoločnosti a stanice za 80. Na ktorej televíznej stanici odštartovali svoju kariéru Selena Gomez, Demi Lovato, Kristen Stewart, Olivia Rodrigo? MTV. To bol Disney Channel, ne? Eliška, vedela by si? Disney. Mm-hmm, je to tak. Disney Channel sa to volá. Napríklad Selena Gomez hrala v takom seriáli, ktorý sa volal, že Kúzelníci z Waverly. Mala 14 rokov vtedy. No, to intro si pamätám, jak tam kúzlili. Samo 240, Eliška 410 bodov. A poďme vyberať ďalšiu tému. Pravidla cestnej premávky. Za koľko? 40. Za 40. Čo má dodržiavať vodič na diaľnici, ak na diaľničnom displeji uvidí nápis Keep your distance? To je dôležitá vec. Odstup. Presne, veľmi správne. Koľko nehôd vzniká kvôli tomu, že sa lepia na seba tie autá a potom vieš, jedno zastaví, lebo musí a bum, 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 bum a potom stojíš v zápche pol dňa. No. Tak, odstup, alebo aj teda bezpečnú vzdialenosť. Minimálna bezpečná vzdialenosť medzi autami by mala byť 2 sekundy na diaľnici pri rýchlosti 130 km za hodinu. Je to minimálne 72 metrov. Samo 240, Eliška 450. Ešte uvidíme, samozrejme, ešte sa nám to môže zamotať, pretože nejaké témy sú pred nami. Ktorá to bude tentokrát? Prístroje. Za koľko prístroje? To môže byť za otázku, že samo? Za 100. Za 100! Prístroje pritvrdil. Za 100? Otázka znie takto. Ktorým hasiacím prístrojom sa môžu hasiť elektrické zariadenia pod napätím? Penovým, vodným alebo po C práškovým hasiacím prístrojom? Práškovým. 100 plus, bam! Správne, pokojne si pozrime aj fotografiu. Tak toto vyzerá, aj vieš prečo práškovým? No, aby to neiskrylo. Áno, áno, lebo voda vedie elektrický prúd.
to je nebezpečné, takže preto práškový, prípadne aj snehový hasiaci prístroj sa môže použiť. Samo 340, Eliška 450 bodov. Ešte máme nejaké témy, ešte nám nejaké témy ostali? Nepárnokopytníky. Za koľko? 20. Tu je otázka. Ktoré dve z týchto zvierat patria medzi nepárnokopytníky? Kôň, jeleň, svinia, somár? Neviem. Viem, že kôň je tuším nepárnokopytník a somár je koň. Samo, vedel by si? Nie. Kôň a somár sú správne odpovede. To je otázka na to, či máš na tom kopite také rozdvojenie alebo nie. A vieš, že kôň, ak mu dávaš tú podkovu, tak to má celé, akože v jednom celku, takže je nepárnokopytník a somár to je jakoby kôň. A svinia a jeleň majú také, jakoby dva také, preto sú párnokopytníky, jo. Samo 340 bodov, Eliška 430 bodov, ale ešte sa nám to môže zamiešať, pretože pred nami sú posledné dve témy. Sama som zvedavá, ako sa s týmto popasujete. Vyberajme. Ktorá to bude? Kto som? Za koľko? 350. Ah, Samo, 350, dobrý sa, Samo. Že risk je zisk. Uvidíme, ako to dopadne. Narodil som sa v 15. storočí, bol som poľský kňaz a ako astronóm som na základe pozorovaní usúdil, že planéty obiehajú okolo Slnka, čím som poprel teóriu, podľa ktorej bola Zem centrom vesmíru. Volám sa... Áno. Áno. Ďalej. Ďalšiu otázku, prosím. Eliška, vedela by si? Mikuláš Koperník. Áno, áno, Mikuláš Koperník by bola správna odpoveď. Ľudia sa po jeho zistení museli rozlúčiť komplet s teóriou, ktorej verili celé stáročia. Samo, minus 10, Eliška 430. No a pred nami je posledná téma, ktorá sa volá filmové rozprávky, tak poďme na ňu. Za koľko? 350. Eliška, koľko bodov dáme? 350. 80. Ah. Filmové rozprávky za 80. Komu utečie na začiatku filmu Perimbaba z roku 1985 6-ročný Jakub? Robárovi z lopaty. Neviem. Samo by vedel? To je smrtke. Zubatej, tak sa volala v Perimbabe, ale áno, správna odpoveď. Všimaj, že keby Eliška dala druhú odpoveď, tak Samo by to vedel. Vyhrala by, ale Eliška vedela jeho, takže vlastne aj tak by vyhrala. Máme po ďalšom koleno a poďme sa pozrieť na vaše skóre. Eliška, dobre. Eliška, stav po tretím kole. 350 bodov, úctihodné, správnych úctihodné. 14 odpovedí, nesprávnych 6. Samo minus 10, ale bolo tam správnych 12 odpovedí a nesprávnych 8. Nebojte sa však nič, v našom finále nikto neodjde na prázdno. Poďme sa pozrieť do knižnice. Za to môže ten s modrou hlavou, čo mu tam bela za chrbtem. Ako zvykneme hovoriť od nás, nikto neodjde na prázdno a my neklameme, čo znamená, že Samo, tento vak je tvoj. Ako sa ti u nás hralo, ako si sa cítil? Dobre, ale na poslednej otázke som trocha zariskoval. Tak risk je zisk, sa hovorí. Tentokrát to možno úplne nevyšlo, ale budeš mať šťastie v láske, vieš? Šťastnú cestu domov ti prajem, ahoj. Ďakujem. No a Eliška, ja už sa s tebou pozerám tuto na druhú úroveň, pretože práve z nej si môžeš vyberať. A keď šípim, čo to bude, ukáž. Tak vybrala som si túto sadu. Jasné, faninka Marvelov. Obľúbená postava? Black Widow. Žena, o tom nepochybujem. Silná žena. Ešte raz ti blahoželáme. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem aj my, že si bola dnes spolu s nami. A tešíme sa na vás. Dúfam, že budete s nami aj o týždeň. Majte ešte pekný deň. Ahojte. Majte sa krásne. Ľúčia s vami Fipko Stušňa. Čikova. Čus.